Program plný hudby a tanečných choreografií. Takto jednoducho by sa dala charakterizovať tohtoročná hudobno-tanečná show Základnej umeleckej školy Holíč. Uskutočnila sa v amfiteátri Domu kultúry v piatok 10. júna. Po úvodnom vystúpení školskej skupiny D-Band, ktorú vystriedala so solovým spevom Tamara Bizeková, sa v tanečnom pásme predstavili deti z materskej školy Lúčky a z prípravného štúdia Základnej umeleckej školy. V ďalšej časti programu patrilo pódium predovšetkým tancu. Svoje umenie predviedli žiaci tanečného odboru z triedy učiteľky Márie Kutalovej z Holíčskej Zušky a z pobočky v Brodskom pod vedením učiteľky Barbory Barkociovej. Nacvičili a predviedli aj choreografie, s ktorými uspeli na tohtoročných súťažiach. Tanečníci Holíčskej Zušky aj v tomto školskom roku potvrdili, že patria na Slovensku k najlepším. Na súťažných podujatiach získali viacero medailových ocenení, vrátane tých najcennejších v rôznych kategóriách na celoštátnej súťaži Senecká dúha 2016. Najúspešnejším holíčskym tanečníčkam a ich učiteľkám riaditeľ školy Peter Kovárik verejne poblahoprial a odovzdal zaslúžené odmeny. Nevšedným ocenením, dekorovaním slávnostnou šerpou, vyjadrili žiaci svoju vďaku zástupkyni riaditeľa Veronike Zapletalovej. Pôsobivé choreografie v podaní mladých tanečníkov, sprevádzané hrou svetiel, umocnili aj záverečnú časť vyše trojhodinového programu. Organizátori opäť nesklamali a i tentoraz pripravili hudobno-tanečnú show, ako sa patrí. Thank you.